Kurva! Piči, kto ma to tu budí? Kde si sa zase rozjebal, ty kokso? Tu musí spať, a chytíš oné. Chytíš priedušky. Kámo, je mi blbo, je mi zle, som hladný. V jednom baráčisku, tam sa tak nabalíme, jak hovada. Piči, koho sem čerti nesú? Paráda, vždycky som sa tam dobre najedol, neboj sa. Oj. Čo tu chcete, galgani? Chceme jesť. A čo ste robili cez leto? Čmák sme vyhrávali, kde by sme boli. Tam sa dá zarobiť. Nevieš, koľko je hodín? To ti nariť hodím. Troška ti zahráme. Dobre, môžeme. No, ukáž, čo vieš. Pasianky tulice, zimka ide, to nemá. Ožúka zima mu bude. No ulej dačo teda. Tak idem dačo pozrieť. Hádam, niečo popijeme. Bar šumne ste hrali, tak si teda poďme vypiť. Hej, hriatvo. Nám za dobre padne. Celý deň chodíme. Pekne ste zahrali, chlapci, pekne. Máš to dobre naladené. Na zdravie. Zaschlastáš ty, co no starý!